Ahojte, som Laura a dnes ma čaká nabitý program. Bola som v múzeu, na farmárskych dňoch a chcela by som si ísť zaplávať. Na námestí som našla zdieľané bicykle od Arriva Bike. Najprv si však stiahnem aplikáciu Nextbike. Otvorím si App Store. Zadám Nextbike. Stiahnem si aplikáciu a potom ju otvorím. Vyberiem registrovať, vyberte si mesto. Slovensko, Arriva Bike Senec a potvrdím. Odsúhlasím ochranu osobných údajov a kliknem na vyberte mesto. V aplikácii sa zaregistrujem zadaním telefónneho čísla. Do SMS mi príde PIN, ktorý zadám do políčka. V nastavení účtu zadám svoje meno, priezvisko, mail a uložím. A teraz si môžem ísť po bicykel. Na budúce si ukážeme, ako ho prenajať, zaparkovať a vrátiť.